Túto reláciu vám prinášajú SBS Pegas, stavebná mechanizácia, Hotel Grand Žilina, Bytas Trenčín, mesto Žilina, Kia. Vítajte pri sledovaní relácie, ktorá nás opäť po dlhšom čase zavedie medzi silných mužov, ktorí doslova obsadili mesto Žilina. Už samotný názov podujatia, Pohár Slovanov, napovedá, že na scénu sa postavia siláci pochádzajúci iba zo slovanských krajín. Prečo práve Žilina, nám ozrejmil primátor mesta, inžinier Igor Choma. V priebehu každého leta tu prebieha tzv. Kultúrne leto žilinské, počas ktorého je tu, ja neviem, možno 30-40 vystúpení alebo kultúrnych podujatí. Nielen kultúrnych, mnohé z nich sú športovo-kultúrne. Jedným z nich je aj podujatie tzv. Slovanský pohár, súboj silných mužov, strongmenov, ktorí prichádzajú 5. rok do Žiliny a veľmi sa teším z toho, že práve tu v Žiline sa takýto súboj dohráva. Je to veľmi atraktívne podujatie nielen pre športovú verejnosť, ale aj pre divákov a pre Žilinčanov. Mesto Žilina leží v údolí rieky Váh v Žilinskej kotline na sútoku Váhu s riekami Kysuca a Rajčianka, pričom prvá písomná zmienka o meste Žilina sa datuje tesne po roku 1200. Dnes sa počtom takmer 90 000 obyvateľov Žilina radí medzi najväčšie slovenské mestá. Strongmeni v Žiline nepútali pozornosť iba počas samotnej súťaže, ale aj počas prechádzky mestom, pri ktorej ich organizátor poukazoval nielen samotné centrum mesta, ale aj rôzne pamätihodnosti či radnicu. Rovnako ako mesto Žilina, dnes už aj podujatie Pohár Slovanov má svoju históriu a práve jej genézu nám ozrejmil viceprezident Slovenskej asociácie silných mužov Milan Gabrhel. Začínali sme v Nitre, ako viete, Pohár Slovanov sme si vždy mysleli, že patrí do Nitry, pretože Nitra bola také, povedal by som, moravské hlavné mesto, ale Žilina nás prichýlila, keďže to Nitra nezvládla, prijala s otvorenou náručou a sme tu v Žiline. Sme jej vďační, ďakujeme Žiline, že jednoducho sa to podarilo a že Pohár Slovanov je takáto vynikajúca svetová akcia. Bez pomoci samotného mesta by usporiadať takéto medzinárodné podujatie asi nešlo. V Žiline sme už 5. rokom, ako si povedal, pracuje sa na to veľmi dobre, hlavne vďaka primátorovi mesta a referentovi športu pánovi Zánickému. Tu máme pripravené vynikajúce podmienky, ako aj pre nás organizátorov, tak aj pre pretekárov. Sú tu vynikajúci ľudia, čo sa týka reklamných partnerov. Diváci si vždy nájdú cestu na toto podujatie, takže siláci tu majú veľmi dobré zázemie v tomto meste. Rok od roku si siláci v Žiline nachádzajú nových a nových fanúšikov. Podľa toho, že tí ľudia sú tu naozaj, máme 4-hodinové podujatie, menia sa stále je tu plno, takže myslím si, že má to svoje opodstatnenie, pretože ľuďom sa takéto niečo páči, je to v rámci kultúrneho leta mesta Žiliny, takže nielen samotná kultúra spevu, ale aj takéto akcie asi patria do letného podujatia. Koľko silákov a z koľkých krajín sa na tohtoročnom Pohári Slovanov zúčastnilo, nám povedal inžinier Vladimír Bátik, prezident Slovenskej asociácie silných mužov. Z 9 krajín, akurát tých Rusov, tí neprišli neviem akých dôvodov, či z politických alebo organizačných, ale 9 krajín, ja myslím, že je dostatočný počet a 14 pretekárov vlastne. V tomto momente už teda vieme, kto je za organizovanie Pohára Slovanov zodpovedný, ale aj to, ako podujatiu pomohlo samotné mesto Žilina, či koľko súťažiacich a z koľkých slovanských krajín sa v siláckych disciplínach divákom v Žiline predstavilo. Poďme sa však pozrieť na samotných súťažiacich a trochu si ich spoločne predstaviť. Nikolaj Nikolov, Bulharsko. Matiáš Belšak, Slovinsko.
Nemanja Tasič, Srbsko. Ivan Hrihorovský, Ukrajina. Konstantín Ilín, Ukrajina. Kristián Zlatkov, Macedónsko. Jožef Tomaševský, Poľsko. Radek Paták, Česká republika. Lukáš Svoboda, Česká republika. Volodymyr Cifra, Bielorusko. Maroš Kostelanský, Slovensko. Marek Tóth, Slovensko. Igor Petrík, Slovensko. A rozhodcovia Branislav Golier, a Pavol Guga. Arénou, v ktorej bojovali títo novodobí gladiátori, sa stalo v Žiline už po 5. krát v rade námestie Andreja Hlinku. Žilinčania sa rovnako nedali zahambiť. Novodobú gladiátorskú arénu obsadilo početné obecenstvo, ktoré sa už nevedelo dočkať nevídaných výkonov. Všetko sa začalo ťahaním takmer 8-tonového kamiónu. Samozrejme, z víťazstva sa mohol tešiť len súťažiaci, ktorý potiahol kamión na vzdialenosť 15 metrov za čo najkratší čas. Českého siláka Radka Patáka sme už na Slovensku pri jeho výkonoch sledovali viackrát. Jeho výška je 188 cm a hrdí sa hmotnosťou 153 kg. Navyše sa môže pochváliť 3. miestom v rámci súťaže Czech Strongest Man. Tu rovnako neváhal a po nasadení popruhov sa celou silou zaprel do takmer 8-tonového kamiónu, ktorý vlastnou silou na vzdialenosť 15 metrov potiahol za neuveriteľných 15,42 sekundy. Lukáš Svoboda, najsilnejší Čech z rokov 2011 a 2012, je slovenským divákom rovnako dobre známy aj vďaka podujatiu Šport Festival v Trenčíne. Lukáš sa do ťahania kamiónu zaprel váhou 145 kg pri výške 190 cm. Ani to nevyzerá, že ťahá takmer 8-tonový kamión. Výsledok 15,26 sekundy. Slovinec Matiáš Belšak, minuloročný víťaz Žilinského pohára Slovanov, ale aj víťaz Slovenia Strongest Man. Aj druhý muž súťaže Giants Live Hungary si ťahanie kamiónu vyskúšal v Žiline pre istotu hneď 2-krát. Pri jeho prvom pokuse sa totiž pošmykol a vodič kamiónu nechtiac zošliapol brzdu. A tak rozhodcovia nechali z dôvodu regulárnosti Matiáša jeho pokus zopakovať. Vyplatilo sa, keďže tomuto slovinskému silákovi nakoniec namerali výsledný čas 13 sekúnd 41 stotín. Naozaj neuveriteľný výkon. Prvý pokus sa nevydaril, keďže som sa pošmykol a kamión zabrzdil. Teraz to bolo veľmi dobré, super. Toľko teda súťaž v ťahaní kamiónu aj s pošmyknutím slovinského pretekára. A pozrieme sa, ako vyzerá poradie. Po prvej zo 6 disciplín vedie Slovinec Matiáš Belšak, druhý Lukáš Svoboda a Radek Paták z Českej republiky.
Siláci sa teda na úvod trošku rozťahali pri ťahaní kamiónu, počas druhej súťaže ich čakalo dvíhanie 140 kg oceľovej klady. V tomto prípade museli siláci v časovom limite 1 minúta zdvihnúť kladu nad hlavu čo možno najviac krát, pričom v tejto disciplíne súťažili naraz po dvaja. Ako ste už mali možnosť aj v grafike sledovať, na scénu prichádza dvojica, ktorá už medzi sebou súťažila nespočetne veľakrát. Ukrajinec Konstantín Ilin sa môže okrem množstva iných ocenení hrdiť aj víťazstvom v rámci Champions League Košice 2011. Jeho protivník, Slovák Igor Petrík, je zase najsilnejším mužom Slovenska z minulého roka. Ako však máte možnosť sledovať, Kosťa v tomto dueli boduje a kladu s hmotnosťou 140 kg zdvíha nad hlavu celkovo 7 krát. Minulý rok to bol Matiáš Belšák. Toto bude tento rok, Keďže sa v Žiline na štart súťaže postavil nepárny počet pretekárov, pre Matiáša Belšaka neostal pri zdvíhaní klády partner a ako jediný ju dvíhal solo. Víťaz úvodnej disciplíny, čiže ťahanie kamiónu, tak mohol divákom v Žiline naplno dokázať, že jeho vlaňajšie víťazstvo nebolo náhodné. Ako máte možnosť sledovať, s kladou s hmotnosťou 140 kg narábal, ako by to bola iba nejaká detská hračka. V priebehu pol minúty dokázal toto závažie zdvihnúť vysoko nad hlavu celkovo 4 krát a neúnavne pokračoval ďalej. V momente, ako mu rozhodca oznámil, že má ešte 10 sekúnd na posledný pokus, Matiáš iba mávol rukou a bolo jasné, že so 7 platnými pokusmi vyrovnal už doposiaľ najlepšieho Konstantína Ilina. Ale som spokojný. 8 opakovaní som už nedokázal, veď kladu som nedvíhal asi mesiac. Mal som totiž natrhnutý sval a chcel som si toto zranenie zregenerovať a doliečiť. Ale myslím si, že aj napriek tomuto natrhnutému svalu som dnes dosiahol dobrý výsledok. Zopakovať toľko zdvihnutí takej váhy za 1 minútu, aj tak si myslím, že bol dobrý výkon. Perfektný výsledok. A toto sú už výsledky po druhej súťažnej disciplíne zdvíhanie 140 kg klady. Matiáš Belšák zhodne s Konstantínom Ilinom. A po sčítaní 2 disciplín vedie naďalej Slovinec Matiáš Belšák pred Čechom Radkom Patákom a Ukrajincom Konstantínom Ilinom. Prenášanie kufrov, divácky veľmi atraktívna disciplína. V prípade prenášania kufrov hovoria predpisy o tom, že súťažiaci musí do rúk uchopiť dvojicu 150 kg kufrov, pričom s nimi musí v čo najkratšom časovom limite prebehnúť stanovenú dĺžku, ktorá bola v Žiline 15 metrov tam a 15 metrov naspäť. Medzi kufre sa postavila dvojica Marek Tóth zo Slovenska a Radek Paták, ktorého sme už mali dnes možnosť sledovať pri ťahaní kamióna. Ako máte možnosť vidieť, zatiaľ čo Marek Tóth, účastník Giants Live Poľsko 2014, sa už od začiatku s kuframi trápil, jeho súper Radek Paták ich neúnavne prenáša za bojku označujúcu polovicu trate. Ale aj on si musel oddychnúť a pred prekonaním cieľa položiť kufre najskôr na zem. Teraz ich však dvíha a doslova s nimi beží do cieľa. Výsledný čas 38,9 sekundy. Na scénu prichádza Slovák Igor Petrík a Srb Nemanja Tasić. Ich vzájomný súboj odštartuje hviezd rozhodcu. Spočiatku sa zdá, že táto dvojica je absolútne vyrovnaná. No a vo chvíli, keď sa náš Igor Petrík už otáča okolo bojky, Nemanja svoje kufre skladá na zem a zdá sa, že ďalej nevládze. To sa však zďaleka nedá povedať o Igorovi, ktorý kufre drží a neúnavne s nimi mieri až za cieľovú čiaru. A Nemanja Tasić sa iba pomaly posúva do cieľa, ale zdá sa, že vytúženú métu už nedosiahne. Igor Petrík sa stal víťazom nielen v tomto dueli, ale aj v celej disciplíne nosenia kufrov, keď dosiahol najrýchlejší čas 29,47 sekundy.
No, toto je moja obľúbená disciplína, takže som rád, že som vyhral, lebo je tu veľká konkurencia a teraz sa to podarilo. A ako na to trénuješ? No, tak teraz už nejako, ale niekedy klasicky som chytil kufor a držal som a behal som s ním okolo posilovne alebo okolo činžiaku. A zase si pozrieme tabuľku prenášania kufrov, ale aj stav súťaže po celej disciplíne. Igor Petrík teda vyhral kufre. A celkovo vedie Radek Paták pred Matiášom Belšakom zo Slovenska. Samozrejme len po tretej disciplíne. Meč Matúša Čáka, štvrtá disciplína v rámci súťaže Pohár Slovanov. V nej museli súťažiaci zdvihnúť a preniesť na vzdialenosť 15 plus 15 metrov 150 kg ťažký oceľový meč. Samozrejme aj v tejto disciplíne hlavnú úlohu zohrávali nemilosrdné stopky. V tomto prípade prichádzajú bojovať dvaja siláci, ktorých sme ešte dnes na obrazovke nevideli. Ivan Hrihorovský, 140 kg vážiaci a 187 cm vysoký Ukrajinec a Poliak Jožef Tomaševský, ktorého hmotnosť je 115 kg a výška 182 cm. A práve Jožef priniesol 150 kg meč na vzdialenosť 30 metrov do cieľa v čase 16,48 sekundy. Maroš Kostelánsky, slovenský silák, ktorého miery sú 135 kg a 175 cm, sa pri disciplíne meč Matúša Čáka postavil v dueli proti nám už dobre známemu Slovincovi Matiášovi Belšakovi. Hvízd rozhodcovskej pišťalky štartuje aj tento vzájomný duel, dvojica zdvíha meče a rozbieha sa s nimi proti cieľu. Už od začiatku je však Matiáš Belšak podstatne rýchlejší a so 150 kg mečom beží, ako by ho ukradol. Maroš Kostelánsky prišiel do cieľa o vyše 11 sekúnd neskôr. Výsledný čas Matiáša Belšaka 13,79 sekundy. Ale nebol ani taký ťažký. Bolo to super, je to OK. A tu je tabuľka výsledkov 4. zo 6 disciplín, ktorú vyhral Matiáš Belšak pred Jožefom Tomaševským z Poľska. A práve vďaka tomuto víťazstvu sa Slovinec dostáva na prvé miesto pred Radka Patáka z Českej republiky. Tretí už je Igor Petrík. Na 5. disciplínu potrebujeme 2 autá a oceľový rám. Autá s rámom totiž ponúkajú hmotnosť 330 kg, ktoré musia súťažiaci v časovom limite 1 minúty zdvihnúť čo možno najviac krát. V tejto disciplíne si pozrieme porovnanie síl československej dvojice. Radek Paták a Igor Petrík. Týchto dvoch silákov sme už dnes spoločne sledovali pri zdolávaní jednotlivých disciplín. Napriek tomu, že mŕtvý ťah je už 5., čiže predposlednou disciplínou, zdá sa, že síl majú obaja borci na dostač. Zvíťazí tu o 5 cm vyšší, ale o 20 kg ľahší Igor Petrík, alebo nižší, ale za to ťažší Radek Paták. Ako dopadne slovensko-český súboj silákov? Väčšinu času sa zdá, že obaja borci zdvíhajú auto v podstate rovnako. Napätie sa dá krájať. Koniec tejto disciplíny sa však predsa len priblížil a tento súboj národov vyhral Slovák Igor Petrík, ktorému sa podarilo zdvihnúť osobné motorové vozidlo celkovo 8 krát, pričom Radek ho zdvihol iba o 1 krát menej. Ak by ste mali pocit, že v tejto disciplíne už je rozhodnuté a aj víťazom sa stane Igor Petrík, ešte chvíľu počkajte. Na scénu totiž prichádza dvojica Konstantín Ilin z Ukrajiny a Matiáš Belšak zo Slovinska. Súboj je odštartovaný a zdá sa, že Kosťa, ale aj Matiáš majú ešte síl na rozdávanie, pričom zdvíhajú vozidlo, ako by to bola detská hračka na baterky. No z výrazu tváre Kosťu Ilina sa zdá, že aj on toho má po 9. pokuse viac ako dosť a predsa len končí. Víťazom tejto disciplíny sa teda stáva Matiáš Belšak, ktorému sa podarilo v rámci mŕtvého ťahu zdvihnúť vozidlo 10 krát. A vo chvíli, keď Matiáš vedel, že si upevnil svoje vedúce postavenie, sa Kosťa ešte pokúsil raz zdvihnúť auto, ale márne.
Ja. Áno, bolo to super. Vydržal som. Je to OK. No a výsledok 5. disciplíny nám potvrdila aj tabuľka. Mŕtvý ťah vyhral Matiáš Belšák pred Konstantínom Ilinom. Čo to urobilo v celkovom poradí? Matiáš si upevnil svoje vedúce postavenie, druhý je naďalej Konstantín Ilin, o tretie miesto sa delí Radek Paták s Igorom Petríkom. Poslednou disciplínou, ktorú námestie Andreja Hlinku v rámci tohtoročného pohára Slovanov v Žiline zažilo, bolo dvíhanie trojice betónových gúľ na lavičku, pričom jednotlivé gule mali hmotnosť 130, 150 a 190 kg. Najsilnejší Slovák minulého roka Igor Petrík práve zdvihol 130 kg betónovú guľu. Táto má 150 kg. A teraz už je otázka, či sa podarí Igorovi zdolať aj najťažšiu, čiže 190 kg vážiacu guľu a zdvihnúť ju do výšky 1,30 m. Chvíľka na prípravu, rúk, aby sa guľa nešmykla. Sleduje uchopenie, podreb s guľou v rukách. Ešte jedno poriadne uchopenie. A s vypätím posledných síl guľa síce veľmi neochotne, ale nakoniec skončí na lavičke. No a Igor s rukami nad hlavou, samozrejme spokojný. Konstantín Ilin nám už v priebehu súťaže hovoril o svojich zraneniach, ktoré mu neumožňovali dlhší čas naplno trénovať. Napriek tomu v Žiline podal dobrý výkon, čo ho pred poslednou disciplínou radilo na druhé miesto priebežného poradia. Napriek tomu Kosťa dvojicu 130 a 150 kg gúľ vyhadzuje bez problémov na lavičku. A čo 190 kg guľa? Ani pri nej neváha. A betónová guľa doslova letí na lavičku. Áno, ide sa na čas. Dobre si Majko povedal. Ide sa na čas. Na scénu ako posledný prichádza priebežne prvý Matiáš Belšák, minuloročný víťaz pohára Slovanov v Žiline. Podarí sa Matiášovi zdolať aj túto poslednú disciplínu a obhájiť minuloročné víťazstvo. Po dvojici gúľ, ktoré Matiáš doslova vystrelil na lavičku, prichádza na rad tretia, najťažšia. Prvý úchop mu celkom dobre nevyšiel. Že by práve vo finále Matiáš zaváhal a už nemal dostatok síl. Pojďte, môže to! Tak sa dá Peťiu! Daj! Pojďte, Matiáš! Tak stále nie, aj posledná guľa stále odoláva. Matiáš si musí trošku upraviť chrániče predlaktia a ešte jeden pokus. Tak poďme na to. No a nakoniec sa to predsa len podarilo, aj keď to trvalo o 20 sekúnd dlhšie ako Kosťovi, ktorý túto disciplínu vyhral. A výsledok poslednej disciplíny potvrdila aj tabuľka. Vyhral Konstantín Ilin pred Matiášom Belšákom a Igorom Petríkom zo Slovenska. A toto je záverečné absolútne poradie. Zvíťazil Matiáš Belšák zo Slovenska pred Konstantínom Ilinom z Ukrajiny a Slovákom Igorom Petríkom. A ešte poradie od 9. po 13. priečku. Na 11. mieste vidíme Slováka Mareka Tóta. Braňo Golier, 6-násobný najsilnejší muž Slovenska, sa v Žiline predstavil v úlohe rozhodcu. Zaujímalo nás, či je to v jeho prípade začiatok novej éry a ukončenie pretekárskej kariéry, alebo si chcel vyskúšať niečo nové. Tento rok som si dal taký oddychový, síce vystupujem na nejakých exhibíciách, aby som celkom z toho nevyšiel, ale uvidíme na budúci rok, či sa dokážeme ešte pripraviť. No a samozrejme pomáham v asociácii ďalej, ako ste videli, dnes som robil rozhodcu, takže... No, a práve z tej rozhodcovskej stránky ma to zaujíma, bolo všetko tak, ako by malo byť podľa predpisov. Ja si myslím, že vyšlo to všetko super, neboli nejaké väčšie problémy. Počasie nám prialo, hoci včera to vyzeralo všelijako pršalo, ale myslím, že akcia bola perfektná. V tomto momente už vieme, že na 3. mieste sa umiestnil slovenský súťažiaci Igor Petrík, ktorý toto pekné umiestnenie pridal k vlaňajšiemu titulu Najsilnejší muž Slovenska. Nerátal som, myslel som, že skončím do 5. miesta, že ma ešte predbehne nejaký Čech, lebo tí sú silní, ale súťaž mi vyšla podľa očakávaní, takže som rád. Druhé miesto v Žiline patrilo Ukrajincovi Konstantínovi Ilinovi.
не мог snažiť sa tak, jak stále. Nemohol som sa snažiť tak ako inokedy. U mňa bude teraz prvoradá regenerácia a uvedomiť si v hlave, že som už zo zranenia vonku a že som to zvládol. Toto keď sa mi podarí, budem opäť vždy prvý. Kosťa je stále s vami. Prvenstvo, ako už tušíte, rovnako ako v minulom roku, aj tento raz v Žiline patrilo Slovincovi Matiažovi Belšakovi. Spokojne, Veľmi dobré, prvé miesto, veľmi dobré. Pohár Slovanov dokázal, že aj šport, ktorý nepatrí medzi väčšinové, vie pritiahnuť množstvo divákov a pritom na to nepotrebuje štadióny za milióny eur. A presne o to ide. Túto reláciu vám priniesli SBS Pegas, stavebná mechanizácia, Hotel Grand Žilina, Bytas Trenčín, mesto Žilina, Kia.